Nela Soláková a ty, že či si ty náhodou na ňu nezavolala nejakú hygienu. Máš tu chuť to udělat? To točíte toto? To tam akože bude na videu? Mala si niekedy niečo so ženou? Já si myslím, že každá žena měla. A jaké to bolo? Že si s ňou mala iba sex? Za mě je to velmi v pořádku. Koľko prstov má na nohe Nora Mojse? Osobná otázka, neviem, koľko má typek prstov na nohe. Reper si může dovolit říct špatnou odpověď, ale když modelka odpoví špatně, tak je hned blbá. Dobre, či čo? Kámo, toto neviem, čo si. Vítam vás pri prvom diele Kerkomatu. Tí, ktorí neviete, čo je Kerkomat, je to táto pekelná záležitosť a funguje tak, že vo vnútri sú obrázky pripravené mnou pre mojich pozvaných hostí, ale ide o to, že ten človek nevie absolútne, čo je vo vnútri. Princíp súťaže je v tom, že mám pre môjho hostia pripravených 18 otázok. Niektoré sú vedomostné, niektoré sú viacej osobné a pokiaľ môj host bude mať viacej správnych odpovedí, tak spravím kerku, ako chce on alebo ona. Ale pokiaľ odpovie nesprávne, alebo bude mať viacej nesprávnych odpovedí, tak si bude musieť vyťahnuť kerku z tohto kerkomatu. A poviem vám, že fakt by som si nechcel vyťahnuť tú kerku. Lebo sú tam také dizajny, že fakt by som ich nechcel mať na sebe a to som fakt, že celý pokerovaný. Takže môj prvý host je Natália. Ahoj Natália, vítam ťa. Ako sa máš? Za pozvání. Skvěle, a ty? Super, paráda. Som rád, že si v mojom prvom dieli. Dobre. Teraz ideme na otázky, hej? Len ja som zabudol tie otázky. Ja akože nie som zainteresovaný do takých internetových záležitostí, ale párkrát som videl na Instagrame, na sociálnych sieťach, že máš taký beef s Nelou Solákovou. Čo mi k tomu povieš? Nejradši už bych se k tomu vůbec nevyjadřovala, ale bohužel to nejde, protože Nela neustále říká, že nezačíná žádné hádky, ale ona je ta, která to iniciuje vždycky. A ja som si to akože všimol, že v podstate väčšinou to ide z jej strany a počul som niečo také, že predávaš nejaké čínske produkty alebo niečo také. Čo mi k tomu povieš? To si slyšel správně, přesně tohle ona o mě říkala a taky říká, že kvůli mě přišla o skoro 1 000 000 korun. Aha, okay. Ale ono to bylo tak, že krajská hygienická stanice ji zakázala anebo doporučila dát produkty pryč z prodeje. Takže za to vůbec nemůžu já, ale budíš. Já se nechci vůbec na tohle téma na svém Instagramu vyjadřovat, protože mně to přijde zbytečné a z její strany odporné. Akože rozumiem tomu a ja som párkrát prešiel takýmito nejakými vecami, že niekto na mňa hovoril nejaké polopravdy alebo také veci a väčšinou som sa tiež do toho vlastne vôbec nedával, lebo to nemá význam, keď človek vie, čo robí a že to robí vlastne poctivo, tak nemá potrebu sa nejak obhajovať. Ale si mi nepovedal, že čo je pravdy na tej Číne. Ty si mi iba povedala vlastne, že áno, hovorila to. On by chce vůbec zapálit. Je pravda, že jsme měli produkty z Číny, ale není pravda, že jsme produkty měli z AliExpressu, jak povídala. Za mě není vůbec nic špatného na to mít kosmetiku z Číny, protože většina produktů, které jsou například v Sephoře nebo v nějaké drogerce, všechny jsou z Číny. OK. Akože ja si tiež myslím, že vlastne, neviem, že mi to príde ako taká dogma, že keď človek má niečo z Číny, že to má byť nejaké nekvalitné alebo tak, ale čo som si čítal aj o svetových značkách, dáme tomu na oblečenie alebo tak 3/4 z nich vyrába v Číne. A ja osobne si myslím, že aj v Číne sa dajú vyrobiť kvalitné veci, že není tovareň ako tovareň. Čiže akože ja toto úplne chápem. 100%. Já jsem měla vzorky úplně z celého světa a zkoušela jsem, co mi vyhovuje nejvíc. A čo to je za kozmetiku vlastne? Dekorativní kosmetika, měla jsem lesky. To je niečo pre mňa? Akože, klidně. Fakt? Čo by si mne odporúčila napríklad akože? Hele, máš krásné oči, takže bych zvýraznila ještě řasenkou, takže máme tam řasenky, lesky a takové. Aj pánské? Ne. Jaj, som sa tešil. Ale teďka nově mám beauty drink. Beauty drink? No jasně. Čo to znamená? Aby si byl krásnější a zdravější. Čiže to vypiješ asi akože ona? No jasně, za noc. Fakt? Toto na Slovensku šíbeme čajočky, aby boli krajšie. OK, no dobre. Chcel by som sa ťa spýtať na modeling, že ako si, lebo jak sme sa bavili, že aj moja bývalá priateľka je vlastne modelka, teda teraz neviem čo je, ale bola modelka a ja som si vždy myslel, že bola aj na miske a ja som si vždy myslel, že tá miska je iba o také kráse alebo o takom niečom, že vlastne, že tá žena v podstate sa tam iba postaví a že vlastne stačí, že je pekná.
ale keď som si s ňou prebiehal vlastne ten celý priebeh toho celého, tak ja som vlastne zistil, že tam je strašne veľa vecí, čo tá žena musí robiť a akože priznám sa, že trošku som ju akože podcenil v tomto, že som si fakt myslel, že dobre, že sa tam postavíš a všetko bude v pohode. Je to náročné asi, nie? Že... Je to velmi náročné, samozřejmě ta krása je tam důležitá, přece jenom je to soutěž krásy, takže... To je skôr taká stupenka, že keď si pekná, tak OK, že môžeš žiť, že máš otvorené dvere, ale potom sa vlastne ukáže, že vlastne tie tvoje kvality, že jak vieš komunikovať a tak ďalej. Přesně tak. Já nevím, jak je to tady na Slovensku, ale u nás v Česku holky musí projít vědomostním testem. Tam väčšina pohorí asi, nie? Lebo aj tu máme akože vedomostný test, tak som fakt zvedavý, že jak to celé dopadne. Uvidíme. Takže vedomostný test. Je tam rozhovor v angličtině, v češtině, je tam toho opravdu spoustu. Vlastně holky celý rok prochází, mají soustředění a tam je celá ta porota hodnotí a vybírají vítězky. Okay. Ako keď si mi povedal, že nevieš, ako to tu je na Slovensku, tak ja ti presne poviem, ako to tu je na Slovensku, lebo ja keď som sa napríklad s ňou bavil s mojou bývalou priateľkou, tak ona furt nadávala, že proste, že tie Češky, že tam sa o nich tak dobre starajú, proste, že ich stále volajú niekam a že im dávajú... No ona napríklad si mala vybrať, akože si mala pripraviť nejaký kroj, niečo akože slovenské a jej s tým nikto proste nepomohol. Proste ona si sama musela obvolať tých ľudí a tak, čiže keď sa pýtala, že nevieš, ako to je na Slovensku, tak určitě to je horší. Tak tohle jako už jsem slyšela, já jsem se Fakt? bavila s holkama tady ze Slovenska a říkali, no, že se máme nádherně, že vlastně Tatiana Makarenko se o nás stará krásně, že ona za náma dokonce i přiletí na to finále světové. Ona nám připraví všechny outfity, make-up, každý den pošle fotku, jak bychom měli vypadat a takhle jsme připravené a proto máme úspěchy. OK, super. Ináč gratulujeme, je to perfektné. Děkujeme. A ja som počul, že si bola prvá na... Čo si světové vyhrala? soutěži, Ako sa to volá? Top Model of the World. Aha, a to bolo kde? To bylo v Egyptě. V Egypte? Aj tam moja bývalá frajerka tam bola v Egypte ináč. Jo, no. Hej, to je ale ona to nevyhrala. Ale to vôbec nevadí. Štěstí přeje připraveným. Určite. No určite to máte tým pádom lepšie, lebo ste na to pripravené. A čím sa živíš teraz? Živím se jako modelka, jako influencerka a podnikatelka. Koľko dostala za to peniazy? Za co? Dajme tomu, ja neviem, že ideš fotiť, dajme tomu. To je individuální, hlavně každá modelka má nastavený nějaký ceník a záleží, co se zrovna fotí, jak je to náročné, kde se budou fotky používat. OK, čiže ty si v podstate asi v nejakej agentúre, ktorá vlastne ťa akože ponúka tým klientom, akože vieš, jak to myslím? Nejsem v agentuře, ale jsem stále jakoby ve spolupráci MIS. Aha, OK, čiže ty tam máš ešte stále nejaké podmienky? Nemám, ale mám dobré vztahy. Takže aha, OK. Však si sympatická baba, že asi máš veľa dobrých vzťahov okrem Nelly. Mám taký pocit, že? Takže čím sa živíš? Modelingom? Modelingem, Instagramem, vlastně jako influencerka, sociální sítě a jako podnikatelka. V čom podnik? Aha, vlastne však áno. Kosmetiku, hej, halo. Krémiky. Hej, chápem. A ide ti to vlastne? Kupujú to ľudia? Kupujou, ono, jako bylo to náročnější v té kauze určitě, ale myslím si, že lidi, kteří mají mozek na správném místě a vidí to všechno, tak ví, že mě můžou podpořit a nakupovat, protože to jsou kvalitní produkty. Ale ja si myslím, že aj takýto, že dajme tomu, čo máš ten beef teraz s Nellou, teda ten asi pretrváva tak dlhšie, že ono na jednej strane ti to možno, že žere nervy, alebo proste, že ti to je nepríjemné v niektorých situáciách, ale ja si myslím, že každá táto situácia ti priniesie aj pozitíva, ja si myslím, lebo keď ona sa furt do teba obúva, tak tebe to vlastne aj pridáva, ja si myslím, že... 100%, já si myslím, že teďka v Česku už znají všichni moji značku, takže určite to má aj nejaké pozitíva. No napríklad aj ja, a ja sa proste o to fakt nezaujímam. A ja som ťa vlastne, akože registroval som ťa, keď si bola na Miske, tiež cez sociálne siete, a napríklad o tvojej kozmetike alebo podnikaní som sa vlastne dozvedel na základe toho beefu. Čiže nebral by som to až tak nejak... Nelly, děkuju. Nebral by som to až tak nejak akože negatívne, že každá reklama je dobrá reklama. Ale je dôležité, jak sa ty ukazuješ pred tými ľuďmi. Přesne tak. Že či ti veria alebo nie. Máš Slováka priateľa? Hej? Je to tak. Hej. A predtým si mala asi aj nejakého Čecha? Měla som. Že sú Slováci lepší? Tak asi... Čo? Asi jo. Vieš to porovnať, že takú mentalitu, že českého chlapa a slovenského chlapa?
Myslím si, že Slováci jsou pracovitější. Jsou to takový pořádní chlapy. OK. A to je asi největší rozdíl, bych řekla. A to ti je sympatické? To je mi velmi sympatické. No jasné, že chlap, čo sa nepostará o ženu, není chlap, asi si myslím. Přesně. Keď na prvé rande, tak chlap musí pozvať, alebo nie? Jo. Hej? Akože ja si to tiež myslím. Jako asi jo, vždyť je to chlap, ne? Ja si to akože, že ja napríklad, keď som hocikedy išiel s nejakou babou, tak ja som mi nikdy nedovolil proste zaplatiť. Že už keď mám ten vzťah, tak je to také, že akože nechám sa pozvať, že akože v pohode, ale väčšinou, že keď nemám pri sebe peniaze, tak to zaplatí ona, ale ja vždy hovorím, že pokiaľ budem mať ja peniaze, tak to ide odo mňa a keď jednoho dňa proste nebudem mať, tak si hrajde. Ve vztahu to je jiné, ale poprvé prostě si myslím, že by měl platit. A ja si to myslím tiež určite. Děkuju. Fakt vážne, však chlap sa má starať finančne o tú ženu zabezpečiť. Jo, ale já teďka neustále vidím videa, kde holky říkají, že chtějí platit a že 50/50 ne. Takhle Fakt? to nikdy nebylo přece. Chlapi platili. Tak Co? bola, kedy chlap išiel uloviť zver a neplatil. Dobre, ideme na vedomostné otázky? Nevím. Si pripravená? Jo. Hej, akože pripravili sme si podľa mňa také, že akože také pohode pre teba otázky, si myslím. Takže ideme na prvú. Jdeme na to. Páčia sa ti kerky na ženách? Na ženách ne, na mužích se mi líbí tetování, Okay. ale na ženských moc ne. Je typ žen, kterým sluší tetování, ale třeba na sobě si to úplně jako nedokážu představit, že bych měla třeba rukáv. Ale máš kerku nejakú, nie? Mám jedno, no. Čo tam máš vytetované? Hele, srdíčko tam mám vytetované. A ja mám niekde srdce, ale ja mám fúzi. A na chlapoch sa ti páči, hej? Na chlapoch se mi to líbí. Akože, že moc. úplne pokerovaný? Alebo že len tak trošku, akože... Lebo niektorí, akože chlapi sú, že akože ja sa stále nepovažujem, že som potetovaný. Že ja sa pozriem to... Jsi dost. Fakt? Jo, ale mně Ja se to líbí tak akože tetování. nevnímam to až tak. Ale ja si myslím, že pri tetovaniach, aj keď je žena potetovaná, veľakrát som videl, lebo napríklad tu v Bratislave, alebo celkovo tu na Slovensku si tie ženy dávajú také, strašne také hrubé tie tetovania, také chlapské. Ale napríklad, čo som po svete pobehal, tak som videl niektoré ženy, ktoré boli tak krásne pokerované, že proste mala, ja neviem, že celú nohu, ale bolo to také proste ženské, také vzdušné, také jemné a dokonca aj tá žena bola taká, že taká jemná žena, vieš, že nebola taká akože vyzývavá, bola jemná, ale bola proste fakt, že krásne pokerovaná a podľa mňa je veľmi dôležité, že či sa to hodí tej žene, že či si, dajme tomu, vyberá aj správneho tatera na to, aby bol schopný spraviť pre ňu takú tú ženskú kerku, aby to proste na nej pekne vyzeralo. Čiže podľa mňa je dôležité nie, že či je potetovaná, ale ako je potetovaná. Souhlasím. Mě by slušelo tetování? Ja si myslím, Jo. že hej. Hej, fakt. Hej. Slza pod oko, alebo tak, úplne veľa pohode. Ne, ale podľa mňa, akože kebyže máš spravený rukav nejak akože jemne, nejakou peknou farbou alebo tak by to podľa mňa bolo úplne v pohode. Ty sa bojíš podľa mňa toho, že by ťa to omrzelo. Toho se nebojím, Ne? já spíš nemůžu kvůli práci. A Bychom okej. to museli neustále nějak make-upovat a to se nikomu nechce, to mě radši nevezmou na to focení. Aha, by si mala menej roboty asi tým pádom. No, myslím si, že určitě. Určite by to ovplyvnilo. Já primárně fotím i chodím plavky a prádlo, takže si myslím, že by mě to hodně omezilo. OK. Asi áno. Asi by to bol pre teba problém. Dobre, OK. Super. Tak poďme teda na vedomostné otázky. Vyťahujem ich. Dobre, takže toto by si mohla vedieť. No, jdeme na to. Nespraví si hanbu, že? Cože? Nespraví si hanbu. Já nevím. Ne? Samozrejme, že tie otázky, na niektoré budeš mať nejaký čas na odpoveď, pretože sú niektoré, že matematické, dajme tomu, vieš, a kebyže máš na to strašne veľa času, tak skôr či neskôr by si došla k tej odpovedi, samozrejme. A máš jedného žolika, keď nebudeš vedieť na jednu vedomostnú otázku, lebo asi ti neodpovie nejaký kamoš alebo nejaká rodina na tvoje osobné otázky, to vieš asi ty odpoveď, tak máš žolika 30-sekundový hovor, čiže to môžeš Přítel na využiť. telefonu. A ďalšie pravidlo je, pri osobných otázkach sú niektoré fakt, že na telo. Čiže keď na niektoré nebudeš chcieť odpovedať, samozrejme nemusíš odpovedať, ale bereme to ako minusový bod. Dobre? Tak Řeknu ti úplně všechno. fakt? Jasně. To vážne?
No dobre, akože ja budem len rád, lebo akože ja osobne som zvedavý na niektoré otázky. No ja taky. Čo sme si pre teba pripravili. Dobre, takže prvá otázka. Kto bol prvým prezidentom Československa? Tomáš Garrigue Masaryk. Super. 1918. To fakt? Akože takto? To skáďal, vieš? Ze školy. Já jsem se učila na vědomostní test do MIS. Škola mi moc nešla, ale musím říct, že předtím, než jsem šla do MIS, tak jsem se to hodně jako projela, tady tyhle věci. To vážne? Ty kokos, tak to si ma prekvapila. Vieš o tom, že jeho brat fetoval kokain? Ne, to jsem si úplně nezjišťovala. Nevidela si ten film? Nevidela si film o ňom? Jeho brat má veľký problém s kokainom ináč. Koľko chobotov má slon? 2. Fakt? Ja? Jaj, vlastne áno, až teraz mi to... No počkať, ale to je nesprávna odpoveď. Pretože to druhé není chobot. Chobot má iba jeden. Takže pripisujeme nesprávnu odpoveď. Ale tak to byl vtípek, ne? To se nepočítá. Co? Čo? Jakže sa nepočíta? Samozrejme. To sú vážne záležitosti, takže sa počíta. Takže máš jednu správnu a jednu nesprávnu. Bola si niekedy, že pri slonoch, že si sa s ním tak objímala a tak, jak ľudia robia? Nebyla jsem. A ty? Ja sa toho bojím. Ja sa bojím veľkých zvierat a veľkých žien, ešte sa bojím strašne. Ja nemôžem mať pri sebe... To znamená veľkých žien? No, nemôže byť väčšia ako ja. Kolik Alebo měříš? vyššia. Prosím? Kolik měříš? 185. Tak to je málo, která asi vyšší. No, raz mi moja bývalá frajerka, sme išli von a dala si na seba lodičky a som jej povedal, že žiadny prípad. No tak s lodičkama už je to jiná. No bola vyššia ako ja. Napríklad Palo Habera má extrémne vysokú ženu. A ja toto proste vôbec nerozumiem tomu, jak proste môže mať, akože má krásnu ženu, ale proste, že obrovitánska, ne? Není. Proste on má obrovitánsku ženu. Fakt, vážne. Nevidela si jej ženu? Neviem, jeho ženu, ne? Obrovitánska žena, ale akože krásna. Je modelka. Hej, vyzerá tak. Hej. No, čiže ja sa bojím veľký žien, no. Nevadí. Pohode? Jasne. Dobre, tretia otázka. A na toto máš, že 5 sekúnd. Dobre, to musí byť, že úplne, že rýchlo. Čo je? Čo? Tretia otázka, ale normálne som sa rozplakal od smiechu. Ja taky. Fakt? Sa hovorí, že ženu stačí rozosmiať. Môj kamoš napríklad, on bol strašne škaredý, teda ešte asi je, už nie je môj kamoš, ale proste bol taký, že fakt bol proste tiež veľký proste. Vieš, jak vyzeral? Z jednej strany vyzeral ako holub proste, že mal takú špicatú hlavu a potom taký druhý charakter, sme si z neho robili piču, že keď jebneš, že sačkové mlieko a jebneš ho o stôl, tak on sa tak proste, vieš, som sačku sa tak on, to je on proste. No a on mal úplne halus v tom, že on vedel zbaliť hociktorú ženu. Humor je strašně důležitý. Já mám taky ráda vtipné chlapy. On mi vždy hovoril, že samo, že ja neviem, my sme si išli kúpiť do Teska raňajky a ja som si kúpal, ja neviem, nejaké rožky alebo niečo a on proste zatiaľ zbalil čajočku, ktorú proste mal s ňou sex večer. A on proste fakt vyzeral proste hrozne. A on mi hovoril, že samo, že to je jedno, jak vyzerá, že proste, že stačí, že tá žena sa pri tebe cíti dobre a že je to úplne všetko v pohode. No. Je to tak, hej? Jako asi jo. Tak určitě musí přeskočit nějaká jiskra, ale ten humor je hodně důležitý. Hej, akože ja si myslím, že keď vie... Žena se chce zasmát. Áno, cítiť sa dobre. Áno. Cítiť sa dobre. Dobre, takže tretia otázka. Ale to máš, že 5 sekúnd. Proste, že fakt rýchlo, dobre? 88 plus 22. Mať veľký penis alebo veľa peňazí? Co se ti na tom nelíbí? To je problém. Koľko prstov má na nohe Noro Mojsej? Noro? Nela Solaková a ty? A nechci tetování. Drakoko. Já si srandu. Tohle bych se jako měla vytetovat. Takže až teraz sme ready. Dobre? Či čo? Kámo, toto neviem, čo si. Dúfam, že bude spokojná a dúfam, že ste boli spokojní aj vy.